Viedenskí architekti Ferdinand Fellner a Hermann Helmer vytvorili neuveriteľných 45 divadiel po celej Európe a historická budova Slovenského národného divadla je jednou z nich. Novorenesančná budova sa nachádza na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave a je kultúrnou národnou pamiatkou. Ignác Fejkler mladý postavil budovu za značne krátky čas. 2 roky i mesiac od začatia stavby v roku 1884. Avšak sídlom Slovenského národného divadla bola až od roku 1920. Dovtedy, po dobu 3 desaťročia, budova slúžila divadelným vystúpeniam nemeckých a maďarských súborov pod názvom Bratislavské Mätské divadlo. Prvé predstavenie v slovenskom jazyku sa uskutočnilo až v máji 1920 uvedením jednoaktoviek Josefa Gregora Tajovského Hriech a V službe. Prevažná časť repertoáru bola uvádzaná v češtine, pretože nebolo dosť slovenských hier, prekladov, hercov či spevákov. V marci začali činnosť opery inscenáciu Hubička z českého skladateľského pera Bedřicha Smetanu. Činoherný súbor uviedol hru Mariša od českého bratského dua Alojsa a Viléma Mrštíkovcov. Balet Slovenského národného divadla debutoval inscenáciou Coppelia, vytvorený na námete knihy nemeckého pôvodu a hudby od francúzskeho skladateľa. Slovenské národné divadlo bolo nakoniec vyhradené iba opere a baletu v polovici 50. rokov po zriadení divadla Pavla Orsaga Hviezdoslava. Historická budova Slovenského národného divadla prešla mnohými rekonštrukciami. Najskôr v roku 1935, aby bola prispôsobená rastúcim nárokom divadelnej prevádzky. Po druhej svetovej vojne rekonštrukcie slúžili na opravu základov, poškodených bombardovaním či obnove javiska. Rekonštrukcia koncom 60. a začiatkom 70. rokov obsahovala vybudovanie modernej prístavby a v zadnej časti budovy na Komenského námestí. Keďže Slovenské národné divadlo je chránená pamiatka, časti divadla museli zostať v pôvodnom slohu, napríklad fasáda či interiér hľadiska. No zásadné zmeny prešli hľadiskom samotným. Kvôli väčšiemu pohodliu divákov sa zmenšil počet miest na číslo 609. Interiér je vyzdobený alegorickými obrazmi od Bela Spaniho vo foyeri a maľbami od barona Willibalda, Leona Woldutengendorfa, Lemburga v hľadisku, ktoré sú dnes čiastočne zničené. Nad hlavným portálom je umiestnená kamenná skupina Mustálie od viedenského sochára Tamara Fierdla a postavičky putov so symbolmi tragédie a komédie z dielne Viktora Tilgnera. V obáloch nad logiou sa pôvodne nachádzali kamenné busty hudobných skladateľov. Pred budovou stojí Ganymedova fontána, ktorej autorom je Viktor Oskar Tilgner. V prvom štvrťroku 2007 sa Slovenské národné divadlo, skrátene SND, presťahovalo do novej budovy. Aktuálne sa Slovenské národné divadlo nachádza na Pribinovej ulici číslo 17 pri nákupnom centri Eurovea. Odvtedy sa budova na Hviezdoslavovom námestí volá Staré SND. Nové SND poskytuje strechu všetkým 3 divadelným súborom – opere, baletu a činohre. Navyše nová budova obsahuje experimentálne štúdio. V porovnaní so 6 stovkami miest v Starom národnom divadle má nová budova až 1700 miest na sedenie pre divákov. Stará budova Slovenského národného divadla sa striedovo využíva na operné, baletné či činoherné predstavenia. Avšak aktuálne sa nachádza pod ďalšou rekonštrukciou, ktorá by mala trvať minimálne do roku 2028. Zatvorená je už od mája 2021. Budova je v poničenom, havarijnom technickom stave a revíziou musia prejsť takmer všetky objekty a miestnosti. Už dlhší čas sa situácia zhoršovala, no dovtedy Ministerstvo kultúry nebolo schopné získať peniaze na renováciu. Pre školu umeleckého priemyslu Juliana Klamíková.